A ja som to tak pekne zahrabal pod liste. No ty si iný super man. Som to vymyslel. Teraz nevidie, čo robím. A kúkaj sa niekam inám. Hotovo? Čo tam tie vreckovky na zemi? Nevadí mi to, bože, ja len hovorím, že toto nezvúke presne, čo robíte, čo napríklad, no, napríklad ja som, zlato, bože, napríklad to otvárať druhú. Padlo mi to do Ale ja to neviem právo. Alebo skús otvárať. Stieklo ti to. Zlato, ja som takto sa Tak ale ideš zdvíhal pešťať. každý Neodhaluj deň sa. pol hodinu, alebo ja neviem, a tu som mal takéto, tu som mal proste takéto, ono, mozole na každom modu. Takéto? Ne, ty nemáš mozole. To z toho, no, Fápovania proste, No a to chápeš. proste prejde, keď to presne. Ja buď múdra. že s tým nožom. Takže ja musím piť. Pokračuj. Ježišmaria, ne, ja sa nechcem fápať. Hotovo? Už si? Už si sa vyfápala? Nebuď múdra. Tak povedz, že čau. Tak teraz drhne úplne. Čau. Ahoj. Hej. Pamätáš si, jak Vypínaj to. Ona ma furt chce pobodať. Pobosk. Ne, to bolo Radka, nepoď ma. Ja chcem pojebať čo? Ty si mi tam vyfúsol, čo? Ukáž. Ne. Musíš sa pozrieť. Musíš sa len pozrieť.